Na našich obrazovkách sa teraz vrátime do tajomného pohoria Tribeč. Predpokladám, že všetci už viete, o čom hovorím. Trhlina. Mega úspešná kniha Jozefa Kariku sa dočkala úspešného filmového spracovania. A teraz prichádza dvojdielna televízna verzia. Herecké obsadenie sa samozrejme nemení. V jednej z hlavných úloh sa predstaví aj náš dnešný host. Matej Marušin, pekný deň. Dobrý deň, pán. Pokiaľ ja si dobre pamätám, tak u vás to bolo s tou Trhlinou tak, že najprv ste čítali scenár, dokonca mám pocit, že tú televíznu verziu, a až potom prišla kniha. Áno, vzniklo to tak prirodzene, pretože takýto žáner som nevyhľadával knižne, takže najprv som chcel vedieť, že ako to spracovali teda scenaristi. A následne som sa pustil do čítania knihy, aby som čo najviac informácií nasal o mojej postave. To patríte k pár ľuďom, ktorých minula tá veľká mánia, alebo tá kniha od začiatku patrila k tým najúspešnejším slovenským? Áno, ale to som nevedel. Fakt, nepoznal som autora, ale akože teraz v súčasnosti mi celkom pán Karika otvoril oči. A čítate ho ďalej? Ako aj, alebo aj podobnú literatúru? Podobnú nie, ale skôr jeho. Čiže Kariku. Ja musím sa priznať, že som na tom veľmi podobne ako vy. Tiež som dočítal, čo sa dalo od Kariku. No poďme k tomu nakrúcaniu. Tiež je to zaujímavé, že najprv vlastne bola v hlave taká televízna séria, miniséria, ano. Potom sa z toho stal film. Človek si hovorí, že to nemalo byť naopak, že film a potom séria, že však niečo ostalo, dodáme. Ano. Vy ste to točili ako seriál napríklad na placi? Takto. Pôvodná verzia teda vznikla tá, že to bude miniséria, ale ja som veľmi vďačný a myslím si, že to bol akože kvalitný point k tomu, že to teda zhliadlo viacej divákov, pretože predsa len tá atmosféra v kine je iná ako doma, aj keď už veľa ľudí má veľké televízory, ale myslím si, že to bol krok akože k tomu, aby o tom vedelo viacej ľudí. Čiže točili sme to ako minisériu, ale ono sa to moc teda nemení, akože skôr je to o tých rozáberovaniach a úhloch kamier, kedy vieme, že to vyrábame pre televíziu a sú to väčšie detaily a úzke celky. My sme vlastne teraz vedeli, že čo tam bude naviac, pretože ten film sme väčšinou videli. Vy plus minus musíte tušiť, že čo ste nakrúcali a čo sa do tej filmovej podoby nedostalo. Plus minus tuším, ale v podstate bol to rok 2017, akože je to super, že to takto trvá. Čiže ja viem, čo sme natočili, ale neviem, čo tvorcovia do tejto televíznej verzie akože vložili. Čiže tiež si to pozriem, som zvedavý. To nakrúcanie, však všetci vieme, že ste nám ho ohrozili. Dolamali ste si nohy, aby ste to skomplikovali režisérovi aj celému štábu. Nakoľko ste vypadli vlastne z toho nakrúcania? To bolo pár týždňov. No ako ono to bolo v scenári, že si mám zlomiť nohu, takže som iba robil, čo mám. A teraz žartujete. No áno. Nie, to myslím, je prístup práci, Ivo. Áno. Myslím si, že nejakých 5 týždňov. Ono akože nám to akurát vyhovalo, pretože sme mali nakrúcanie, ako bola pauza. Skôr mi to skomplikovalo ten divadelný život, kde som musel zrušiť veľmi veľa predstavení. Pokiaľ viem, tak jedno predstavenie ste hrali dokonca na vozičku, Dubčeka alebo niečo? No, vlastne počas skúšania v divadle Arena som si tú nohu zlomil, čiže čelného predstaviteľa bývalého režimu sme posadili na vozík a doteraz ho vlastne na vozíku hrávam. Takže divák to úplne akože prijal. Zlomená noha, to je asi taká vec, na ktorú žiadny herec nezabudne počas nakrúcania, ale čo bolo ešte také, čo vám ostáva spred tých 2 rokov vlastne z toho nakrúcania, ako také, že iné, ako ste zažili, alebo mimoriadne? No, myslím si, že tá práca na tomto žánri, pretože je to dosť nezvyčajné pre herca, akože nebola to moja prvá kamerová skúsenosť, ale napriek tomu si myslím, že pri takomto žánri mysterióznom je veľmi úzky ľad od toho, aby herec neušiel do nejakej vyslovene trápnosti, aj preto tam je ten režisér, aby to ustriehal. Čiže pre mňa to bolo hlavne zaujímavá skúsenosť v rámci hereckej práce. A bolo to také, že sa aj tvorilo na placi, alebo bol to ten typ režiséra, ktorý striktne ide podľa scenára a nepustí vás ani doprava, ani doľava? Je to ten typ režiséra, ktorý vychádza z herca a keď mu herec niečo ponúkne, tak nie je striktný a zamietne to, ale je otvorený novým veciam, ktoré proste herec tomu režisérovi poskytne. Zaujímavé je, že ste si naozaj vybrali na nakrúcanie Tribeč, že ste to nehrali niekde na kolibe alebo v nejakých prístupnejších lesoch. To bol od začiatku zámer, že aby sa tam tá atmosféra naozaj dostala? Určite, ako bolo to nevyhnutné. Ja si myslím, že akože mám rád kolibu, ale asi by to nebolo úplne teda strašidelné, tak ako tam. Predsa len pre ten pocit hercov to bolo nevyhnutné. Nočné nakrúcanie, asi to nepatrí tiež k tým najobľúbenejším. Akože, tak ja mám rád noc, ale zase, neviem,
Proste bolo to nevyhnutné a bolo to hlavne náročné s tým, že sme dotočili v tých mesiacoch, kedy tí ľudia miznú, že bola extrémna zima. To bol najväčší problém, čiže sme sa museli vysporiadať. My sme sa vlastne stále všetkých hercov, ktorí nám postupne chodili pred premiérovky, nepýtali, či sa naozaj báli. Ja myslím, že väčšina aj hovorila, že tak trošku áno. No ako keby, že som tam sám, alebo takáto skupinka štyroch, tak to nedám. Ale bolo nás tam fakt 100-150, čiže... Turistom nepatrite ako k takým, ktorí by vyhľadávali takéto lokality? No vtedy samozrejme, že sa tomu venujem, pravidelne organizujem zájazdy na Tribeč. Nie. Dobre, ako sa zmenil váš taký, že herecký život? Vy ste boli tak trochu zaškatulkovaní medzi takých čudákov. No však je samé také postavy hráte, nie? Negatívne, zlé, to je pravda. Protivných, zlých. Už vám konečne niekto ponúkol romantiku? No, zrovna v Národnom divadle v Brne asi zmysleli, že budú ma trošku orientovať na veľmi romantického a sympatického hrdinu, čím mám teda zatiaľ celkom problém. Ale ja neviem, myslím si, že v týchto pokrivených charakteroch, keď ste ich takto nazvali podivínov a rôznych narkomanov a vrahov, tam v tej dramatičnosti herec má čo hrať. Ja sa tých ani si tak necítim ako také princátko na kameru ani v divadle, čiže inklinujem k týmto žánrom a myslím si, že režiséri to cítia a preto ma do toho obsadzuje. A teraz nesmieme preskočiť v Národnom divadle. To je taký akože sen mnohých slovenských hercov dostať sa do Národného divadla, ale nemyslím, že mysleli Brno. V Brne ste? Brno. Akože som aj v Slovenskom národnom divadle, ale ponovom už aj v Čechách. A v Brne musíte hrať v Národnom divadle v češtine? Prirodzene. Áno, ja neviem, že prirodzene. Samozrejme. Podľa mňa to je také, že zaujímavé. Čiže... Je to nezvyčajné. Akože konkrétne v Národnom divadle v Brne, pokiaľ mám dobrú informáciu, ešte Slovák do takej miery nefungoval. Boli tam určite také, že hrali v jednotlivých inscenáciách, ale aby mali, lebo to bude vaše kamenné divadlo, normálne práca, kam budete chodiť každý deň. Sa nič neudejde. Máte aj učiteľa češtiny? Ja viem, že to znie tak ako laicky, však všichni víme trochu, ale predpokladám, že by to na Národné divadlo asi nestačilo. Nie, určite nie. Tam je to neodpustiteľné a naozaj je s tým problém a mám skôr akože veľmi ohľadúplných kolegov, ktorí mi pomáhajú. Veľmi pekne ďakujeme, tešíme sa na návštevu v štúdii, za to, že ste prišli do štúdia, hlavne sa tešíme na večer. Ja už sa bojím vás. Trochu sa vystrašíme. No. Ďakujeme.